Rúca sa ti tvoj Matrix? Máš pocit, že všetko, čo doteraz fungovalo, už nefunguje? Toto je potom video presne pre teba. Priatelia, ahojte. Ani neviete, koľko mi trvalo, že som si sem konečne sadla a že idem live. Po naozaj dlhom čase. Už dlhšie som naciťovala, že už sa sem mám posadiť, už sa mám takto prihovoriť a už to takýmto spôsobom má ísť ďalej, lebo liveku sme mali naposledy naozaj pred 156 rokmi, takže poďme to zmeniť. Priatelia, dejú sa neuveriteľné veci. Naozaj po tej energetickej úrovni všetko, čo sa deje, je úplne, že wow, hej, ako sú tu energie, ktoré nás extrémne uzemňujú, dejú sa všade zmeny. Ja mám pocit, že sa úplne preskladáva realita, že sme nútení, aby sme sa teraz v poslednej dobe zahlbili do seba a pozreli sa na to, čo už nie je s nami v súlade a čo už potrebuje nejakú zmenu. Sedím tu na to. Som tu a teraz práve preto, aby sme sa možno spoločne pozreli na to, že čo sa deje a koľko to bude ešte trvať. Ja naciťujem, že sa energie už rozplývajú, že už to dlho trvať nebude, ale mám aj ja osobne za sebou ťažký, naozaj energeticky ťažký týždeň a vnímam, že je to kolektívne, vnímam, že viacerým ľuďom sa deje to, čo sa dlho nedialo, všetko sa naozaj transformuje, sú tu energetické turbulencie a tá stará realita sa vlastne ako keby rozpadáva na to, aby sa vytvorila nová realita. Čo je super. Čo je za mňa úplne super, aj keď je to veľmi náročné. Sme nútení sa pozrieť do seba a sme nútení preskladať aj to, čo vlastne sami tvoríme, čo nám teda perspektívne buduje lepšiu budúcnosť. Takže hoci čo sa deje, nech sa deje pre naše najlepšie dobro, pre dobro všetkých zúčastnených a nech si teda tvoríme lepšiu budúcnosť a realitu tým, že pustíme tú starú. Všetko, čo k nám teraz nepatrí, všetko, čo už nie je s nami v súlade, čo tu nemá byť, sa jednoducho rozpadáva. A my môžeme počas tohto procesu pociťovať rôzne pochybnosti, neistoty, či sme vlastne na správnom mieste v správnom čase a či je toto tu pre nás. Prehodnocujeme. Takže priatelia, venujem tomu pár minút, nebude to nejaké extrémne dlhé. Veľmi rada by som vyložila karty na kolektívne vedomie, nech máme nejaké odpovede spoločné, nech v tom máme trošičku možno viac jasno, aby sme vedeli, že čo, na čo to poukazuje, čo sa deje. Takže poďme na to. Je 16:22, piatoček, dneska je nov. Ja si sama naciťujem to, že po tomto nové by to malo už ustupovať, už by všetko malo byť jemnejšie a už by sa mala naozaj poskladať nová realita, aby sme si mohli vydýchnuť, lebo to bolo veľmi energeticky teraz náročné. Takže pozrime sa na to kolektívne vedomie, kolektívne povedomie, kolektívne energie a presne toto všetko už prichádza nám nové videnie reality. Je veľmi potrebné, aby sme teraz boli v súlade so svojou cyklickosťou, ženskou cyklickosťou. Ženský cyklus mi tu vypadáva. No, ešte pár kartičiek. Prichádza naozaj obrovská transformácia a ak mi tieto kartičky nevyhodia ešte nejakú kartu, tak to uzavriem. Dobre. Tak. OK. Takže, priatelia,
prichádza nové videnie, prichádza nový spôsob bytia. Môžeme mať v poslednom čase pocit, že, že sme ako keby v istých energiách, povedala by som, zomknutého človeka, ktorý sa už pomaličky na tej energetickej úrovni naozaj plazí po zemi a už sme, že už ideme po štvornožkách, ale je to presne na to, aby keď sa postavíme, aby sme dostali tú novú perspektívu. Takže naozaj sa tu dejú veci, ktoré vedú k tomu, že síce nás to možno na istý čas položí, aj energeticky, bude to je to veľmi náročné, že máme naozaj pocit, že sa vlastne plazíme, ale ide tu o to, aby sme sa postavili a naozaj si ako keby osvojili takú novú perspektívu toho bytia, novú perspektívu videnia, aby sme videli tú posvetnosť toho bytia, aby sme videli aj vlastne to, že všetky skúšky, ktoré nám jednoducho prichádzajú, nám prichádzajú preto, aby sme boli lepšie v súlade vlastne, aby sme prehodnotili to, že čo je s nami v súlade. Ide to do takého posvetného priestoru bytia. To znamená naozaj si uvedomiť nejaké veci, že ktoré už mi tu ťahajú energiu a ktoré ma naopak vlastne akoby nabíjajú a čomu ja dám ten priestor, čomu ja dám tú svoju pozornosť a tú svoju energiu. Či teda budem robiť viac tých vecí, ktoré mi berú energiu, alebo budem robiť naopak viac tých vecí, kde ja naberem tú energiu. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť, že čo už mi tu neslúži, naopak berie a čo je vhodné podporiť, čo mi pridáva. V týchto energiách, momentálnych energiách je veľmi dobré si naciťovať vlastne tú našu cyklickosť, ženskú cyklickosť, a samozrejme aj muži majú nejaké svoje cykly, takže kľudne si naciťujte, či máte chuť robiť nejaké aktivity, naozaj nejaké akčné aktivity, alebo máte radšej chuť byť doma s dobrou knihou, pozrieť si nejaký dobrý film a riadte sa podľa toho, čo cítite. Vaše telo, vaša myseľ, vaše energetické pole, toto všetko sa vám odvďačí. Počúvajme teraz sami seba a vnímajme to, že či sme v energii, aby sme išli von, aby sme niečo konali, aby sme boli vlastne v tej mužskej energii, alebo sme naopak vlastne v energii tej ženskej a potrebujeme teraz byť v podstate takými pozorovateľmi bez toho, aby sme do niečoho vstupovali. Kľudne si to naciťujte a robte tak, ako cítite. Vôbec sa nehačte do niečoho, čo by vám práve bol ten protipól, ktorý s vami momentálne nerezonuje. Prichádza prelom. Je to naozaj karta prelom v rámci veľkej arkány, to znamená aj to nové videnie, aj ten prelom je veľká arkána, to znamená, to sú veľké duchovné skúšky. Karta prelom vlastne znamená veľké duchovné skúšky až na úrovni našej duše. Karta prelom znamená, že nič, čo odteraz sa menia veci až na takej úrovni, že už nič nebude také ako predtým. Hej, to je karta prelom. To znamená, prechádzame istým prechodovým rituálom, kedy to všetko staré sa ide niekam preč a už to nikdy nedojde a vítame tu niečo nové. Teraz prichádzajú mi aj také informácie, že môže to byť veľmi úzko spojené s jarou, hej, s ročným obdobím jar. To znamená, všetko sa rozkvita, nechajme za sebou ten chlad, nechajme za sebou tú zimu a už sa poďme pomaličky otvárať do toho nového ročného obdobia. Slnečko nám už pekne svieti, takže už máme aj možnosť si nacítiť energiu slnka a nechať sa jednoducho dobíjať. Hej. Môže toto byť obdobie, momentálne, toto prelomové obdobie, ktoré nás vedie k tomu novému videniu, k tej novej perspektíve, k tej novej realite, k tomu novému Matrixu, môže byť sprevádzané emóciami smútku. Je to v poriadku, nechajte to kľudne plynúť, nechajte to cez seba iba prejsť
ako došlo, tak aj odíde. Nebraňme sa, aj toto je veľmi potrebné na to, aby sme naopak potom vlastne z toho smutku išli do tých vyšších vibrácií, hej, takže čím viac sme v odpore s týmito energiami, čo sa dejú, tým viac sa tu budú držať, pretože tam sa vytvára vlastne isté energetické napätie, ktoré to vlastne ešte viac drží pri nás. To znamená, nechcem, rovná sa chcem. Takže pozor na to, aby sme neboli v extrémnom odpore, lebo by sme si predĺžovali túto ako keby energetickú situáciu a tému celkovú, v ktorej sa jednoducho momentálne nachádzame, aby sme si ju spracovali. Takže aj napriek tomu, že môžeme byť smutní a môžeme byť takí zadumaní, frustrovaní alebo nejakým spôsobom možno aj veľmi uzemňovaní, to znamená možno aj v istej stagnácii a podobne, nie moc v príjemných emóciách, nechajme to plynúť veľmi rýchlo, čo skoro to prejde, len to nechajme ako keby cez seba prejsť aj túto fázu nášho života, fázu tohto kolektívneho vedomia, tak aby ako to došlo, tak nech to aj odíde. Následne, čo z toho vyplýva? To nové videnie, ten prelom, tá cykliskosť, ktorá je naozaj sprevádzaná rôznymi turbulentnými aj emóciami, prichádza hojnosť, tvorivosť. Dajme si priestor na to, aby potom po tých neúplne príjemných emóciách došla aj tá hojnosť. To je to preskladávanie reality. Je tu krásna karta hojnosti. Naozaj prichádza to. Všetko bude fajn a všetko bude lepšie. A čo skoro, hej? Všetko, čo sa nám teraz možno deje a je veľmi náročné na spracovanie, sa deje tak preto, aby sme boli lepšou verziou seba, aby sme možno naozaj dokázali vlastne tým celým uvedomením prijať viac hojnosti do toho nášho matrixu. A ten matrix sa na základe toho musí trošičku rozšíriť. Hej? On sa musí zmeniť na to, aby k nám možno prúdila nejakým spôsobom tá hojnosť v rámci väčšieho množstva. Takže z tej hojnosti bude aj vyplývať následne vlastne energia tvorivosti, to znamená, bude tam prelom a prechodový rituál nielen v rámci ako celého toho matrixu, ale kto sa momentálne cíti, že je v poriadku, že súladí vlastne s ženskou energiou, s trošku takou pasívnou energiou, alebo teda príjmaním tej energie skôr a nie je úplne aktívny, lebo to tak necíti, tak prejde to aj do opačného polu. Hej? To znamená, veľmi rýchlo sa tá cyklickosť ako keby vymení. A ten, kto je práve teraz momentálne v tej aktívnej fáze, tak tiež ho to šupne vlastne do ženskej energie, lebo jednoducho rovnováha musí byť, hej. Takže z tej hojnosti bude plynúť tá tvorivosť. Tá tvorivosť môže byť aj v ženskej a mužskej energii, ako kto je nastavený, pre koho čo to znamená, to je veľmi individuálne, mužská, ženská energia, čo pre koho je. Takže, ale presne s týmto všetkým v podstate prichádza tá hojnosť. Z tej vnútornej hojnosti potom prekypuje následne tá naša tvorivosť, budú nás napadať rôzne veci, bude sa tam tvoriť, budeme vytvárať pomaličky ten ako keby nový matrix, ktorý si želáme. Takže nech sa deje. Nech sa deje. A nech sa to deje čo najrýchlejšie už. Lebo ja mám osobne dosť, akože. Takže, ale aj to je v poriadku. Aj to je v poriadku si povedať, že mám dosť, už vesmír, halo, už pošli ďalej, už poďme ďalej, hej, už chápem, už rozumiem. Lenže to pochopenie, to porozumenie aj musí vychádzať z toho srdiečka, hej. Takže, priatelia, dajme si ten priestor na to, aby to naozaj takto prešlo, aby sa ten matrix preskladal, aj keď padá tá stará realita, tak to vôbec nemusí byť ako príjemné, ale nebojte, čaká nás potom niečo, čo si naozaj teda zaslúžime a niečo, na čo jednoducho čakáme a niečo, čo jednoducho je práve už v súlade s nami a všetko, čo nie je, tak adios amigos, hej. Ešte tu mám také krásne kartičky hojnosti, no. Presne to je to vlastne, čo hovorím, vypadla mi karta intuícia, znamená to,
Prečítam vám, jak úžasné a oslobodzujúce je načúvať svojmu vnútornému hlasu a vnímať každú chvíľu to, čo je potreba. Takže, priatelia, teraz sa naozaj nechajte viesť tou energiou, v ktorej ste, to vaše nastavenie je OK, počúvajte to, čo vám to srdiečko hovorí, počúvajte sami seba, naciťujte sa na seba a pôjde to viac v ľahkosti, pôjde to viac v tej slobode a prejde to ľahšie tým pádom, ako keby sme sa mali držať nejakého protipolu, ktorý práve nám teraz nevyhovuje. Takže navnímajme sa, priatelia, spojme sa sami so sebou a všetko to bude mať tým pádom lepší ten prechod. To, čo sa deje, sa má diať a je to tak pre najlepšie dobro. Takže čo skoro budú lepšie zmeny. Takže ja sa teším. Takže asi takto krátky vstup. Keď nechápeš, čo sa ti deje, tu si práve našla odpoveď a nech sa deje. Lebo sa to naozaj deje preto, lebo ty dosahuješ lepšiu verziu seba samej a na základe tých skúšok, na základe toho všetkého, čo máme teraz momentálne priestor na to, si to nejako prehodnotiť, nacítiť, čo áno, čo nie. Na základe toho sa ti poskladá nová realita, lepšia realita, z ktorej plynú krásne veci. Tak, ešte raz. Tak to je. A tak sa deje. Priatelia, ahojte a prajem všetkým krásny víkend.